A ľudia, ja som bol v krypte od času, keď stal Bitcoin 400 eur. Áno, taký som starý. Ľudia potom za mnou chodia porady, lenže keď im začnem sekať, čo si myslím, tak sú naštvaní, urazený a nechcú ma počúvať. Väčšinou si neuvedomujú, že žijú fantasy žáner a keď ich začnem vracať do reality, že takých ako oni som stretol za tie roky 15 a všetci jazdia Uber, alebo ako ja trhajú na živnosť koberce a dobrovoľne si zakrývajú oči, lebo im to popiera ich rozprávky o lambe, pasívnom príjme a 20% výnosoch za mesiac. Takže ak chcete počuť reálnu skúsenosť, počúvajte. Nejaký Bitcoin som kúpil okolo roku 2014 za necelých 400 eur, čo bola vtedy v podstate moja jedna mesačná výplata. Videl som, že dolár a klasické fiat meny sú ako starý most, ktorý stále slúži, no naráža na systémové a konštrukčné chyby. Spoločnosť, najmä s rozvojom nových technológií, sa bude pozerať po iných spôsoboch a mostoch, ako robiť obchod. To bol môj pohľad. A tu mi vyskočil Bitcoin a povedal som si, kokos, ja do toho musím niečo vložiť, lebo ak tento nový most začne fungovať, tento jeden Bitcoin môže mať hodnotu 10 000. Tak som stiahol Bitcoin peňaženku a niečo som kúpil v podstate vtedy na jedinej existujúcej burze v rámci Slovenska a Česka. No najskôr vám musím povedať o tom, ako som maturoval zo slovenčiny. Verte mi, že to s tým súvisí. Nastúpil som pred učiteľský zbor, jedna pani učiteľka hneď lenže... Ivan Krasko, to je môj najobľúbenejší básnik. Ja budem len počúvať a ty budeš len rozprávať. Ivan Krasko napísal baseň za rečním. Z cudziny tulak vstúpil som na zem pazlivou nohou. Slnce jak korab v krvavých nohách tla pod oblohou. Ivan ešte napísal básnickú zbierku. Neviem. Dali mi to za 4, ale povedal som si, že toto si už fakt budem pamätať navždy a tak som si zadal do peňaženky heslo Cudziny tulák, kročil som na ňu bázlivou nohou. Slnko jak korab v krvavých vodách plá pod oblohou. Hodil som USB do šuflička, 2 roky som neriešil, až kým mi niekto nezabil, že a nejaký Bitcoin je na 20 000 dolárov. Hneď ako som prišiel domov, otvoril peňaženku, zadal heslo nesprávne. A teraz zistuj, či si v tomto monštruóznom hesle nedal čiarku, medzeru, bodku alebo čo ide. Ja som sa vtedy sťahoval preč od rodičov, oficiálne som chodil na byt makať, maľovať, prerábať. Prakticky som chytal zachvaty pamäti a prepisoval heslo na 2,5 týždňa. 2,5 týždňa mi trvalo, kým som na to heslo prišiel. A potom začali technické chyby, nevedel som peňaženku zosynchronizovať so sieťou. Až som už nevedel čo, tak som si objednal nový počítač. Takže moja obývačka vyzerala takto, keď som sa nasťahoval. Moji rodičia sa ma pýtali, čo som tam toľko prerábal. No tak teraz máte odpoveď. Nakoniec, kým sa mi to všetko podarilo spojazniť, Bitcoin klesol na polovicu. No aj tak som žal virtuálne zisky. A v tom čase sa mi začali ozývať všelijakí typci, ktorých som nikdy predtým nevidel, ale oni nehovorili, že úplne, že zle. Malo by si to posúvať vyššie, poď tradovať, naučíš sa, ako sa hýbe trh, ty máš potenciál a vieš zarobiť o mnoho viac, nemusíš chodiť ani do práce. Fú, to sa dobre počúvalo. Kúpil som si kurz, zapájal som sa do signálových skupín, stratégie, stop-lossy, taktiky a na konci po tom všetkom obchodovaní, keď klesám, predáva, stúpa, som zistil, že všetky moje taktiky, obchodovanie by neurobili nič. Do tohto som si uvedomil, že Bitcoin trpí jedným veľkým nedostatkom, bola to prvá mena. Ťažký systém, jedna transakcia je šialene drahá a pomalá a oplatí sa mi niečo vložiť do mladých dravcov. Novovzniknutých mien, ktoré mali potenciál tieto problémy Bitcoinu prekonať. Veľkú časť svojho portfólia som preto prelial do Joty. Vtedy bola za $4, dnes má hodnotu 20 centov. A nebol som sám, v priebehu rokov som tento smutný príbeh videl s inými. Jeden vložil kapitál do NEA, iný sa dolamal na Lune. Pár chlapcov videlo novú príležitosť v NFTčku. Najväčší borec poslal svoje výnosy prekrásnej Číňanke Wang. Potom prišli srandičky ako život, kde som musel platiť 2 nájmy naraz, v čase, keď mi 2 mesiace meškala výplata. Musel som vybrať, čo som vložil, úplne pod cenu. Každopádne ja nie som výnimka, ja som pravidlo. Všetci, čo v tom boli pred rokmi a skúšali kadejaké krátkodobé taktiky, meniť jednu menu za druhú, analyzovať, čo v priebehu pár dní stúpne, alebo dokonca pár hodín stúpne, čo klesne, nik sa na tom nezarába. Nik sa na tom nezarába, nepoznám nikoho až na pár výnimiek, ktoré to však robia inak a to si rozoberiem neskôr. Najskôr viac vtipnej reality.
alebo trpkej, keď prichádzate o peniaze ako ja. V roku 1999 nechali vytvoriť investičné portfólio Opicu. Jej výnos dosiahol 213%, čím prekonala viac ako 6000 profesionálnych obchodníkov na Wall Street. V roku 2010 to zopakovala ruská opica Luša, asi tak sa to číta, prekonala 94% investičných ruských fondov v danom roku. Ja len dúfam, že niekto tento test zopakuje aj v súčasnosti na krypte, a myslím si, že výsledky budú veľmi podobné. Moja skúsenosť je, že je to naozaj náhoda. Dá sa zarobiť aj krátkodobými obchodmi, ale vôbec nezáleží na taktike. Je to čistá náhoda. Luša ti to vie povedať. Kedy takéto krátkodobé taktiky naozaj fungujú, je hlavne vtedy, keď stúpa celý trh. Keď máme obdobie pol roka alebo aj pár mesiacov, keď celý trh ide hore a ty nevieš robiť zlý obchod, lebo aj ten najhorší obchod, čo si v tom čase urobil, že získaš 5% a nie 20%. To sa deje reálne, keď všetko stúpa. Ja naozaj chcem urobiť ten test s opicou, ktorá zoo ide do toho. A tým zoo nemyslím zoo. Potrebujem skúseného tradera, kapitál a opicu. Ak viete niečo zabezpečiť, píšte mi. No dobre, ale čo sa teda oplatí? Poďme na výnimky. Tí ľudia, ktorí sa odfotia v Dubaji a vo fancy reštaurácii a všetko majú z krypta, naozaj existujú a ja sám takého poznám. Ale viete, na čom zarába? Na tom, že predáva kurzy. Reálne ten človek si otvorí online hodinu, kde vysvetľuje stratégie. Celý ten kurz mi skôr pripomína hodinu veštenia čajových lístkov Harry Potterovi. Na tejto hodine sa naučíme, ako čítať rastúce a klesajúce sviece v grafe. Čo vidíš? Vyšší zelený sviatok znamená si silný nákupný tlak i budeme si môcť kúpiť 2 jazdy na tobogáne v Ťarchovej. Daj mi ten graf. To je medveď. Nasleduje medveď trh. Ale borcovi nechá každý, kto je v tom kurze 200, 300, 500 tisíc eur. A to som ešte možno málo povedal. Jediné, čo musí urobiť, je odísť niekde do Talianska, popíjať vinko, hodiť o tom posty na Instagrame, ako sa mu darí a na tomto základe prilákať ďalších zákazníkov. Alebo si potom prenajmeš takéto krásne priestory. V skutočnosti mám skvelý barter, ja tu opravujem záchody a za to tu môžem natáčať. A ideálne, keď si ženská, tak ísť do fitka, ukázať trošku zo svojho vyšportovaného zadočku a hneď máš 10 chlapov, čo ti dajú stovečku s vidinou peňazí a krásnych nereálnych snov. Lenže to si radšej choď na digitálnu univerzitu a urob marketingový kurz, lebo ty si nerobíš obchod. Ty si geniálny marketingový mák, za to klobúk dole. No ale niekedy sa tie stratégie oplatia, ty si vieš zarobiť na krypte a nie je to náhoda. No takmer vždy sú to dlhodobé stratégie, ktoré trvajú niekoľko rokov aj 10 ročí. Inak povedané, hodl z krátkodobého hľadiska. Ty nevieš tie pohyby na trhu odhadnúť nikdy. No z dlhodobého hľadiska už áno. Kryptotrh má potenciál neskutočne vyrásť v ďalších rokoch. No opakujem, potenciál, nie istotu. Ale považujem to za dobrú investíciu, keď si tam začneš odkladať treba z 50 eur mesačne. Ale nešpekuluj. Vyberem? Nevyberem? Nechaj to tam. A pozri sa na to o 3, 5, 10 rokov a buď silný, lebo úspech pasívneho investovania je postavený na schopnosti ignorovať svet okolo mňa, ignorovať všetko, či to stúpa, či to klesa, ignorovať, lebo ty, keď potrebuješ pravidelne na vece kontrolovať, koľko si zarobil, tak z emócie urobíš nejakú blbosť. Toto je jediná forma investovania do krypta, čo dáva podľa mňa bežnému človeku význam. No ak chceš urobiť svoj prvý krok do sveta krypta a ešte nie si zaregistrovaný na žiadnej burze, urob to prosím cez tento link, ktorý mám dole v popisku videa. Veľmi mi ty môžeš pomôcť, možno budem mať vďaka tebe na kávu. Hejterov, ktorí so mnou nesúhlasia, tak ich vyzývam, že príďte ma vyzdvihnúť na vašom lambe a presvedčte ma, ako